musíme aj skončiť do pol hodiny. Vás chcem upozorniť, že máme na to tak 30 minút na celú tlačovku. Takže ak je to možné, tak si vás dovolujem privítať na tejto tlačovej konferencii po rokovaní vlády k rozpočtu. Informovať vás bude predseda vlády a niektorí z členov vlády. Na úvod teda poprosím o slovo pána premiéra Eduarda Hegera. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dnes na vláde bol schválený rozpočet s podporou všetkých členov vlády, to znamená jednohlasne, konsenzuálne. Je to rozpočet na boj s energetickou krízou, je to rozpočet na kompenzáciu vysokých cien energií pre obyvateľov, firmy, ale taktiež verejné inštitúcie. Práve na tento boj sme vyčlenili sumu takmer 3,5 miliardy eur. Najviac z tejto sumy pôjde pre ministerstvo hospodárstva, ktoré bude mať na to určenú sumu 1,4 miliardy eur a pôjde to na pomoc podnikateľom. Taktiež pôjde pre ministerstvo práce suma 900 miliónov eur a tá bude na pomoc domácnostiam. Ale taktiež pôjde ešte rezerva 940 miliónov eur, tá sa bude nachádzať vo Všeobecnej pokladničnej správe a z tejto budeme používať tieto prostriedky na pomoc nemocniciam, školám a pre verejnú správu. Tento rozpočet taktiež počíta s historickým nárastom platov. Či už pre učiteľov, zdravotníkov, štátnych zamestnancov, ale taktiež aj s historickým nárastom dôchodkov a hlavne pomoci rodinám. Teraz tento rozpočet po schválení na vláde smeruje do parlamentu a zostavili sme, ako som povedal, tento rozpočet tak, aby sme zvládli prejsť a previesť celú Slovenskú republiku energetickou krízou, ktorá je najväčšia od druhej svetovej vojny a ktorej práve čelíme. Práve preto verím, že aj poslanci v parlamente odložia politické trička pri tomto dokumente, uvedomia si tú výnimočnosť týchto časov, v ktorých sa nachádzame, uvedomia si, že aj tento rozpočet je prispôsobený práve týmto výnimočným časom a je hlavne teda postavený na pomoci ľuďom a získa tak podporu v parlamente od všetkých poslancov Národnej rady. Zároveň chcem z tohto miesta poďakovať ministerstvu financií, ale aj taktiež všetkým členom vlády, pretože zostaviť takýto rozpočet bolo enormne ťažké. Nikto ešte na Slovensku nečelil takejto situácii a ministri a spolu s ministerstvom financií to zvládli naozaj veľmi dobre, ako uvidíte aj z najbližších dát, ktoré vám predstavia. Takže ďakujem všetkým členom vlády, že sa s týmto popasovali s úctou a pripravili sme veľmi kvalitný rozpočet pomoci ľuďom. Na záver ešte by som vyjadril poďakovanie a potešenie z toho, že máme podporu aj sociálnych a hospodárskych partnerov k tomuto rozpočtu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán premiér. Poprosím teraz o vyhlásenie podpredsedu vlády a ministra financií Igora Matoviča. Ďakujem veľmi pekne. Na úvod si dovolím poďakovať ľuďom z ministerstva financií, ktorí na zostavení zákona roka, ako sa hovorí zákon o štátnom rozpočte, pracovali dlhé mesiace. Zastrešením, či už, neviem, čo patrí, povedať aj štátnych úradníkov, ale chcel by som teda poďakovať pánovi Cirákovi za ministerstvo financií a potom štátnemu tajomníkovi, pod ktorého priamo rozpočet alebo tieto otázky patria, Marcelovi Klimekovi, ktorý je s nami tu prítomný. Takže ja potom by som poprosil, aby sa aj on k rozpočtu vyjadril. Možno tak trošku z pozadia tvorby rozpočtu, aby ste vedeli, ako ten proces prebieha. Dlhé týždne, možno môžeme povedať až mesiace, zástupcovia z jednotlivých rezortov alebo ministerstiev prichádzajú na ministerstvo financií so svojimi predstavami a rokujú s ministerstvom financií o tom, teda, že čo by potrebovali na budúci rok pre to, aby dokázali ufinancovať výdavky svojho rozpočtu, svojho rezortu. Tieto požiadavky, ktoré prišli, boli samozrejme vždy, každý rok sú také, že sú vždycky vo vyššej miere, ako v skutočnosti sú možnosti rozpočtu. A pre vašu zaujímavosť, požiadavky, ktoré sme neboli schopní pokryť s rozpočtom, ktoré zostali len na papieri a v rovine želaní, sú v výške 7,5 miliardy eur. Čiže ministri dokopy ešte voči tomu, čo do rozpočtu sme premietli, mali navyše požiadavky za 7,5 miliardy eur. Minulý rok to bolo približne vo výške 6 miliard.
Teraz druhý taký pohľad, možno celku zaujímavý, že keď si zoberiete celkový deficit štátneho rozpočtu alebo na budúci rok, tak vychádza približne v takej istej výške ako mimoriadne pomoci, ktoré sme do neho zakomponovali. Čo teda chcem tým povedať ešte inak? Keď zoberiete miliardy eur deficitu, tak sú to plus minus tie isté miliardy eur, ktoré sme, ako máte aj v názve rozpočtu, rozpočet pomoci ľuďom, sa rozhodli dať na pomoc ľuďom. Či už priamo cez vyššie dôchodky, vyššie mzdy, alebo cez dotácie kvôli vyšším cenám energií v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Dovolte teda vymenovať z toho niektoré položky, ktoré hovorím teda, že v podstate dokopy tvoria ako keby celý deficit alebo dlh, ktorý tento rozpočet vytvorí. Na budúci rok počítame z 1,2 miliardov eur tzv. Pre rodinný balíček. To sú vyššie prídavky na deti, o ktorých máme zhodu v koalícii, že sa zvýšia na 60 eur v hotovosti a vyšší daňový bonus na každé dieťa do 18 rokov 140 eur, nad 18 rokov 50 eur. Toto znamená 1,2 miliardy eur pre vašu zaujímavosť navýšenie daňového bonusu približne o 100 eur. Znamená, že pri vládach Roberta Fica a Petra Pellegriniho by rodiny museli čakať presne 500 rokov, aby sa im zvýšili daňové bonusy na deti o 100 eur. Keďže vlády Roberta Fica a Petra Pellegriniho zvyšovali daňový bonus ročne o 20 centov. 100 eur, o čo zvyšujeme teraz my daňový bonus, 100 eur deleno 20 centov je 500 rokov. Pri prídavku na dieťa to vychádza 180 rokov, by nám tu musel vládnuť Fico s Pellegrinim, aby sme sa rovnako, keďže aj ten zvyšovali o 20 centov ročne, dožili navýšenia na 60 eur, ktoré vlastne od budúceho roku chceme rodinám poskytnúť. Dokopy, všetci vieme počítať, 60 plus 140 je slúbených 200 eur na dieťa v hotovosti na nasledujúce 2 roky, keďže je energetická kríza. 1,1 miliardy na vyššie dôchodky. O 11,8% rast dôchodkov. 1 miliarda na vyššie mzdy učiteľov a štátnych zamestnancov. 400 miliónov na vyššie mzdy zdravotníkov a 3,5 miliardy na riešenia pomoc s energiami, či už domácnostiam priamo, alebo zamestnávateľom zamestnancov, alebo nemocniciam, školám, štátnym verejným inštitúciám. Dokopy tieto položky, keď si zrátate, je to niečo vyše 7 miliard, veľmi blízko celému deficitu. Čiže ak by kdokoľvek sa chcel pozrieť veľmi zjednodušenou optikou na deficit, že prečo robíme dlh, no preto, lebo jeden blázon si vymyslel, že chce ukradnúť niečo, čo mu nepatrí, kvôli tomu v celej Európskej únii spôsobil extrémny nárast cien energií, nárast cien, nárast inflácie a my teraz musíme podať ľuďom pomocnú ruku. Preto je to rozpočet pomoci ľuďom. Som hrdý na to, že sa nám podarilo získať počas rokovania tejto vlády súhlas úplne všetkých ministrov. Ešte raz, súhlas úplne všetkých ministrov a tento rozpočet bol prijatý v úplnej zhode. Áno, možno na začiatku boli niektoré nepochopenia, ale po podrobnom vysvetlení, že požadované položky sa nachádzajú napríklad v inej kapitole alebo sú odložené v tzv. VPS schránke rozpočtu, tak nakoniec sa podarila získať zhoda všetkých ministrov. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne. Poprosím teraz podpredsedničku vlády a ministerku investícií. Nie, pre nejaká, tak najprv štátny tajomník. Dobre, štátny tajomník ministerstva financií Marcel Klimek, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Henry Ford raz povedal, byť pripravený je najväčším predpokladom úspechu. Slovensko návrhom štátneho rozpočtu je pripravené. Je pripravené na historickú polikrízu. Máme tu súbeh troch kríz naraz, z ktorých každá by uvahla krajinu do veľkých ťažkostí. Máme tu energokrízu, máme tu vojnový konflikt v susednej krajine, máme tu neukončenú pandémiu COVID-19. Na všetky tieto externality, negatívne externality, na všetky tieto krízy je Slovensko pripravené. Na energiu a energetickú krízu pripravila vláda prostredníctvom ministerstva financií 5-miliardový kompenzačný balík. 1,5 miliardy
v novele rozpočtu 2022, 3,5 miliardy v návrhu štátneho rozpočtu na rok 2023. Zároveň je Slovensko pripravené aj na krok B. Vždy po kríze príde obnova a rozvoj. Slovensko má v návrhu štátneho rozpočtu gigantických 7 miliard investícií. Z toho 2,3 miliardy v pláne obnovy, zvyšné sumy v štrukturálnych fondoch a zdrojoch štátneho rozpočtu. Slovensko je týmto pripravené prežiť jednu z energeticky najťažších zím, aká nás kedy čakala, prekonať polikrízu, ktorá bude vrcholiť v nadchádzajúcich mesiacoch a rozbehnúť sa plnou parou k obnove a rozvoju v budúcom roku. Za toto všetko ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili rozpočtových rokovaní a dokázali sme spoločne nájsť kompromis, ktorý s tým, že ministerstvo financií má pripravené dostatočné množstvo rezerv v štátnej pokladnici, historickú rezervu, akú k histórii nikdy nemalo, vytvára všetky predpoklady, aby sme vstúpili do tejto zimy a do budúceho roka úspešne a zvládli nadchádzajúci rok. Zároveň je dôležité povedať, že Slovensko popri tom všetkom udržiava svoje záväzky vo vzťahu k verejným financiám. Štrukturálny deficit, tak ako odporúča Európska komisia, platí, že rozpočtové záväzky sú uvoľnené, exit clause je stále v platnosti. Napriek tomu Slovensko udržiava štrukturálny deficit na úrovni 3%. 3,2% navyše je určené na jednorázové kompenzácie. To znamená, Slovensko zostáva a je dôveryhodným, zodpovedným a spoľahlivým finančným partnerom pre všetkých našich veriteľov, investorov a banky. Ale hlavne plní si týmto rozpočtom záväzok robiť a pôsobiť a konať pre dobro občanov, pre dobro firiem podnikajúcich na Slovensku, pre dobro školstva, zdravotníctva, verejnej správy tak, aby sme prekonali ťažké obdobie, ktoré nás čaká, čo najlepšie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, pán Štrb. Zároveň, pardon, musím ospravedlniť, ale mám pozvanie do rozhlasu Slovenskej, teda RTVS, takže ďakujem veľmi pekne. A presne tak, ospravedlňujeme vás pre ďalšie povinnosti. Nech sa páči, a teraz poprosím o vyhlásenie k rozpočtu pani ministerku investícií Veroniku Remišovu. Ďakujem veľmi pekne. Vážené dámy, vážení páni, teraz budem hovoriť ako koaličný partner za stranu Za ľudí, nie za svoj rezort. Toto je krízový rozpočet, ale aby sme pochopili, prečo je to dobrý a férový krízový rozpočet, tak si pomôžem porovnaním s rozpočtami z predchádzajúcej krízy. To znamená z rokoch 2008-2010, kedy tiež sme mali krízu, tiež sme mali nezamestnanosť a tiež sme mali problémy. Takže, a tu vidíte dva rôzne prístupy, ktoré má naša vláda a ktoré mala vláda Roberta Fica. Čiže kríza v rokoch 2008-2010, deficity 7%, 8%. My máme teraz deficit 6,4%, aj to väčšinu deficitu tvorí práve pomoc ľuďom. Nezamestnanosť. Počas krízy 2008-2010 gigantická nezamestnanosť, v niektorých mesiacoch dosahovala až 15%, a predchádzajúcej vláde sa vtedy podarilo pridať 130 tisíc nezamestnaných živiteľov rodín. My prakticky nula. Nezamestnanosť je podobná ako pred krízou. Pomoc ľuďom v čase krízy 2008-2010, pomoc prakticky žiadna, čo sa odzrkadlilo aj na obrovskej nezamestnanosti. Za našej vlády počas tejto krízy, a to nie je jedna kríza, sú to tri krízy, máme pomoc obrovskú. Keď spočítam pomoc za tento rok a za budúci rok, tak to tvorí až 5 miliard eur. Čiže dva prístupy ku krízam, veľký deficit, malá pomoc, obrovská nezamestnanosť. Naša vláda, malá nezamestnanosť, veľká pomoc a relatívne malý deficit.
Druhý bod k rozpočtu, ktorý by som chcela vyzdvihnúť, sú priority tejto vlády. Čiže investície. Nárast v oblasti investícií o 32%, keď hovoríme o reálnom náraste. To znamená, že len nesanujeme ekonomiku, ale skutočne investujeme do veci, ktoré táto vláda pokladá za prioritu. Nemocnice, školstvo, jednoducho priority, ktoré sme si vytýčili v programovom vyhlásení vlády. Druhá dôležitá vec, plníme záväzok, ktorý máme v rámci NATO, 2% na obranu. V čase, keď máme za našimi hranicami vojnu, keď sa Rusko vyhráža Slovensku a zaradilo ho na zoznam nepriateľských krajín, je to veľmi dôležitá vec. Nárast takisto na životné prostredie. Keď hovoríme o klimatických zmenách, keď hovoríme o suchu, keď hovoríme o potrebe prejsť na obnoviteľné zdroje, nárast v kapitole životného prostredia je mimoriadne dôležitý. A posledná vec, ktorú chcem povedať, je, že celkovo znižujeme zaťaženie, čiže daňová kvota 2 klesá z 35 na 34%, vďaka aj tomu, že sme zaviedli daňový bonus, to znamená zníženie daňového zaťaženia pre pracujúcich rodičov. Pre občanov je to dobrá správa, pretože platia menej daní. No a keď poviem k môjmu rezortu, tak myslím si, že to budem hovoriť za všetkých ministrov tejto vlády. Nikto, samozrejme, z rezortných ministrov nebol úplne spokojný s rozpočtom. V čase krízy si myslím, že je to úplne správne, pretože gro týchto peňazí, ktoré v rozpočte sú, ide na pomoc ľuďom. Ide na to, aby sme ako krajina, ako Slovenská republika, aby sme zvládli túto ťažkú krízu, ktorá nás čaká, aby sme zvládli zimu. Čiže je to dobrý rozpočet, férový rozpočet a je to rozpočet do boja, ktorý nás čaká. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme a o vyjadrenie k rozpočtu poprosím aj ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Milana Krajniaka. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán štátny tajomník Klimek začal citátom Henryho Forda. Ja začnem citátom pána premiéra Hegera, ktorý označil tento rozpočet za rozpočet pomoci ľuďom. A chcem si položiť rečnícku a naozaj iba rečnícku otázku, lebo si na ňu aj sám zodpoviem, že či to nie je len nejaký marketingový názov, alebo nie je to len nejaká marketingová fráza, no to teda rozhodne nie je. A chcem počiarknúť, že ja osobne ako minister práce, sociálnych vecí a rodiny, ako aj podpredseda Hnutia Sme Rodina, za Hnutie Sme Rodina, podporujeme tento rozpočet kvôli tomu, že je to najsociálnejší a najprorodinejší rozpočet v histórii Slovenskej republiky od jej vzniku od 1. januára 1993. V návrhu na rozpočet na rok 2023, ako vidíte, na sociálnu oblasť ide o 2,83 miliardy eur viac, ako to bolo v tomto roku. Takýto gigantický nárast výdavkov v sociálnej oblasti v histórii Slovenska nebol ani náznakom. A to nehovorím o tom, samozrejme, že súčasťou alebo kombináciou vo viacerých rezortoch a oblastiach je to, čo spomínal pán minister financií, a to je ten balíček pomoci pre rodiny s deťmi. Aby ste si vedeli predstaviť, čo tá suma 2,83 miliardy eur obsahuje. Samozrejme, že obsahuje navýšenie prídavkov na deti. Samozrejme, že obsahuje najväčšiu valorizáciu dôchodkov v histórii Slovenska. Samozrejme, že obsahuje aj 900 miliónov, ktoré má Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny v rozpočte na pomoc domácnostiam v súvislosti s cenami energií. Čiže ja chcem počiarknúť jednu vec. Ja nepodporujem tento návrh rozpočtu kvôli tomu, že je to v tejto krízovej dobe nejaké východisko z núdze. Ja ho podporujem preto, lebo je to najprorodinnejší a najsociálnejší rozpočet v histórii Slovenska. Podporujem tento návrh rozpočtu z presvedčenia. A budem argumentovať komukoľvek, že nehlasovať za tento návrh rozpočtu v parlamente znamená, že
ukrátime rodiny na Slovensku, zamestnancov, dôchodcov o 2,83 miliardy eur. To je to navýšenie, ktoré na budúci rok máme pripravené. A ja chcem veľmi oceniť ten tím na ministerstve financií, pána štátneho tajomníka Klimeka, pána riaditeľa sekcie, rozpočtovej sekcie pána Ciráka, jeho zástupcu pána Mikulíka za to, že musím povedať, že toto je tretí rozpočet, ktorého prípravy som sa zúčastňoval a chcem veľmi oceniť, že tak korektný prístup k požiadavkám na sociálnu pomoc a na pomoc rodinám na Slovensku napriek tejto krízovej dobe, že sa mi o rozpočte rokovalo najľahšie, čo naozaj chcem oceniť, že táto sociálna oblasť a pomoc rodinám bola absolútna priorita celej vlády vrátane ministerstva financií. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa páči. Otázky vzhľadom na krátkosť času, to takých maximálne 10 minút musíme končiť, tak poprosím iba k téme, teatri. Viktória Nemetová, teatri. Budete v najbližších dňoch rokovať aj s opozíciou, aby vám návrh podporili? Tak môžem začať ja, potom dám priestor kolegom. Myslím si, že v prvom rade je dôležité, aby si opozícia naozaj uvedomila a mohla navnímať to, čo sme tu aj dnes povedali. Pretože tie čísla sú tak samovysvetľujúce, veď ste to dnes počuli z úst každého jedného predrečníka, aj pána ministra práce teraz v závere, keď ukázal ten slajd toho navýšenia. Čiže ja si myslím, že práve po tom zhliadnutí by mali dať k tomu stanoviska a popraviť svoje stanoviska. Pretože to, čo sme počuli doposiaľ, si myslím, že sa veľmi míňalo s realitou. Dnes čierne na bielom, schválené na vláde, smerujúce do parlamentu. Sociálna oblasť navyše 2,83 miliardy. Historicky. Najväčšia pomoc občanom a rodinám. To sú tak silné argumenty, že samozrejme tá diskusia bude v parlamente prebiehať, ale myslím si, že ako som povedal, tento rozpočet, ja som to avizoval, že tento rozpočet nebude politický dokument. Nebude to dokument, ktorý bude teraz odrážať politické priority. To všetko sme dali bokom. Lebo sme pochopili, že takýto rozpočet sa na Slovensku robí prvýkrát a verím, že aj posledný. Že už nebudeme musieť nikdy čeliť toľkým krízam naraz na Slovensku. A preto verím, že aj opozícia odloží tie politické trička, pozrie sa na dáta. Ak bude ešte mať k tomu nejaké otázky, samozrejme, patriční ministri radi vysvetlia. Ale verím tomu, že aj tak, ako sme dnes tie dáta prezentovali, je jasne a ukazuje, že tento rozpočet je o pomoci ľuďom. A preto si myslím, že by mal získať plnú podporu v parlamente. Dovolte len vyjadrenie za ministerstvo financií. Samozrejme, by sme boli najradšej, aby túto prácu v rozpočet v parlamente podporilo 150 poslancov. Duplom v takto ťažkej dobe by sa patrilo, aby všetci odložili politické trička a povedali sme si, že poďme cez najväčšie krízy a teraz naozaj stojíme v ústretí doslova energetickej tsunami. Poďme počas týchto najväčších kríz za posledných 100 rokov, možno aké na Slovensku boli, spoločne previesť bez ohľadu na to, akého politického názoru sme, ľudí cez tieto krízy. Čiže budeme bojovať o každý hlas. Na konci bolo úplne úžasné, že každý prítomný, ideálne všetci, že by boli prítomní a 150 hlasov, že by bolo za. Ale keď to poviem tak trošku inak, človek, ktorý má tú vyvolenosť, tú možnosť, že zastupuje ľudí 4 roky a v parlamente a nebude hlasovať za rozpočet, ktorý teraz, keď zhruba zrátam, či rodinný balíček, daňový bonus, rodinné prídavky, vyššie dôchodky, novinka, rodičovský bonus, ktorú priniesol do nášho právneho poriadku a v pomoci rodinám Milan Krajniak, vyššie mzdy učiteľov, štátnych zamestnancov, vyššie platy zdravotníkov, a 3,5 miliardová pomoc s energiami, dokopy to je 7,5 miliardy na pomoc ľuďom. Človek, ktorý to v parlamente nepodporí, tak v tejto ťažkej situácii zrejme naozaj pre neho ľudia sú len čísla, len politikárči a riadi sa možno politikou, že čím horšie, tým lepšie pre jeho politickú stranu. Ale tak, ako som povedal na začiatok, budeme určite bojovať o každý jeden hlas, lebo toto je rozpočet hodný podpory od všetkých. Je to rozpočet pomoci ľuďom a tak, ako povedal aj pán minister Krajniak, najsociálnejší
a najprorodinnejší rozpočet v histórii Slovenskej republiky. Historicky najvyššie zvýšenie dôchodkov, historicky extrémne zvýšenie daňových bonusov rodinných prídavkov, zavedený nový rodičovský bonus, historicky o viac ako 23% najväčšie zvýšenie platov učiteľov počas jedného roka, detto štátnych zamestnancov, za posledných 10 rokov najvyššie zvýšenie platov zdravotníkov, zavedenie odmeňovania podľa rokov praxe a samotná energetická pomoc 3,5 miliardy s energiami, k čomu ale treba povedať niečo, čo v rozpočte nie je, čo tu nezaznelo, že pomoc pre domácnosti cez kontrakt, ktorý sme uzavreli, alebo memorandum s elektrárňami ešte v polovičke februára, pri súčasných trhových cenách je ďalšia dodatočná pomoc, ktorá hovorím, ale v rozpočte nie je, približne vo výške 2 miliard eur. Čiže celková pomoc s energiami voči rodinám a firmám plus minus od novembra tohto roku, lebo viete, že aj v novele zákona o štátnom rozpočte na tento rok máme vyčlenených 1,5 miliardy eur mimoriadnych na pomoc s energiami, je 1,5 miliardy, 3,5 miliardy a 2 miliardy, ktoré už vyrokované máme cez memorandum, dokopy 7 miliard eur. Nemáme sa za čo hanbiť, keď to prepočítate na HDP, tak je to vo výške možno aj väčšej, ako je pomoc Nemecka voči svojim obyvateľom alebo voči svojim firmám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. Aktuality? Dobrý deň, mám otázku na pána ministra Lengvarského. Na začiatku týždňa ste povedali, že ten návrh rozpočtu je neakceptovateľný. Čo sa odtedy zmenilo, že ste dneska zahlasovali za? Ďakujem pekne, dámy a páni. Pondelok sme absolvovali jedno rokovanie s kolegami zo sektoru. V útorok bola ďalšia k tomu nejaká diskusia, ktorá skončila vlastne tým vyhlásením, ktoré tam bolo. Po tejto diskusii sme sa stretli s predstaviteľom ministerstva financie a s pánom premiérom, za čo musím poďakovať, že negocioval niektoré veci, ktoré v tom rozpočte boli uvedené. Takže poprvé, máme prísľub z ministerstva financií, že budeme riešiť ešte vývoj v zdravotníctve v tomto roku. To znamená veci, ktoré ukážu až ďalšie prognózy a ďalší vývoj v zdravotníctve do konca roka budú riešené ešte v tomto roku. A samozrejme tie úpravy, ktoré nastali v tzv. Tej hlavnej knihe, hovoria o tom, že všetky veci, ktoré tam sú v rámci rezerv, to znamená vo všeobecnej pokladničnej správe, budú prvá časť 340 miliónov okamžite po schválení rozpočtu prevedená do verejného zdravotného poistenia. Takisto potom aj finančné prostriedky, ktoré budeme potrebovať v prípade potreby z tzv. Tej covidovej rezervy, tie, ktoré nepoužijeme na covid, a budú voľné, tak po analýze a diskusii budú takisto uvoľnené, znovu opakujem, do verejného zdravotného poistenia. To znamená, že všetky pôjdu pre poistencov štátu. Myslím si, že vzhľadom k tomu, že ostatné veci tam boli zapracované, to znamená nárast platov a tak ďalej, takže v tejto chvíli aj po dohode s partnermi sme mohli s týmto návrhom rozpočtu súhlasiť. Ďakujem. Ja len možno krátko doplním. Viete, ono tie reakcie, dovolím si povedať, tak zdvorilo, že boli unáhlené, pretože všetky tie čísla v rozpočte boli, prirodzene boli na iných miestach, tak ako som povedal, takýto rozpočet sa tvorí raz za 30 rokov a verím, že posledný raz v Slovenskej republike. Čiže áno, niektorí partneri hľadali ich vo svojej kapitole a nenašli, hľadali tam podporu energetike a nenašli prirodzene, práve preto, že sme to urobili tým spôsobom, ktorý aj dnes predstavujeme a je to správne, takže ten úmysel, ktorý sa potvrdil aj dnes na papieri, vždy bol a preto som si istý, že práve tie unáhlené reakcie ukázali, že sa to vyjasnilo a od začiatku vlastne naša vláda chcela pomôcť takýmto spôsobom a dnes sa o tom dozvedajú už aj partneri a verím, že a práve preto som aj povedal, že ma veľmi teší, že máme podporu aj sociálnych a hospodárskych partnerov. Ďakujeme. RTVS. Dobrý deň, Amrich, RTVS. Otázka na pána premiéra. Spojíte hlasovanie o rozpočte s dôverou vláde a otázka na pána ministra financií. Kedy odprezentujete nejaký kredibilný plán na ozdravenie verejných financií, tak ako si to vyžadujú vlastne platné legislatívne pravidlá? Pri historicky
najštedrejšom rozpočte pomoci ľuďom, na to nevidím žiadnu potrebu. Nie. Ja by som iba doplnil, naozaj platí, že len cynik a asociál nebude hlasovať za takýto rozpočet. Len človek, ktorý chce ubližovať ľuďom, zneužívať situáciu, nebude chcieť pomôcť ľuďom vtedy, kedy to najviac potrebujú. Takže ideme naozaj s tým do parlamentu s čestným alebo s čistým svedomím a s pocitom, že bojujeme za správnu vec, bojujeme za ľudí. Keď ešte možno nepadla otázka, že odkiaľ to zaplatíme a jak je možné, že sme schopní vlastne poskytnúť ľuďom v čase všetkých možných kríz. Ja používam ten príklad, že zažívame krízy a zároveň nám bežia glázanie naukladané tak jedna na druhej, že priebežne všetky možné krízy, ešte ani COVID nedoznel a nabehli nám ďalšie aj ich dopady. No preto, lebo robíme to, čo sme slúbili pred voľbami. Nekradneme a to, čo tým, že nekradneme, ušetríme, používame na pomoc ľuďom a firmám alebo zamestnávateľom, aby nemuseli prepustiť svojich zamestnancov. Jednoducho, to je politika, ktorú sme ľuďom slúbili. Pred voľbami nikto z nás nečakal, že vyfasujeme všetky možné krízy, že to úplne že vychytáme a že za 2,5 roka zažijeme niečo, čo by bolo možno moc na ostatné vlády aj za 100 rokov. Ale sme zodpovední. A keď vy hovoríte, kedy predstavíme plán na udržateľnosť verejných financií, či ako ste to povedali presne, ozdravenie verejných financií, vidíte sami, ak by, alebo ja som to aj povedal, ak by jeden blázon v Moskve si nepovedal, že chce ukradnúť niečo, čo mu nepatrí, tak dnes tu pred vami stojíme a mali by sme veľmi zdravý rozpočet s historicky zrejme najnižším deficitom. Len si on povedal, že stojí nad právom, môže rozhodovať o osudoch iných ľudí, môže bezhlavo zabíjať druhých ľudí, spôsobilo to cenové šoky a tie cenové šoky dnes musíme spoločne riešiť. My nesmieme nechať ľudí v štychu. Ani ich nenecháme v štychu a toto je rozpočet, ktorý ukazuje, že neplánujeme ľudí nechať v štychu. Nehrozí, že žiadna škola, že bude zatvorená kvôli tomu, lebo nebude vládať platiť energie. Nehrozí, že žiadna nemocnica by bola zatvorená kvôli tomu, že nebude vládať platiť energie. Nehrozí, že bude rodina, ktorá by nezvládla nárast ceny energie alebo nezvládla platiť svoje účty za energie na budúci rok. Takže sme radi, že sme sa odhodlali k takémuto rozpočtu. Je to naozaj rozpočet pomoci ľuďom. Ďakujeme. Úplne posledná. Ja už doplním a nezabúdajme, že popri tom všetkom bežia reformy, beží ich implementácia a investície, ktoré sú opäť historicky najštedrejšie, aké kedy Slovensko zažilo. Posledná otázka, Česká televízia. Jan Šilan, Česká televize. Dovolím si otázku ještě na pana ministra zdravotnictví. Pan Lengvarský, Asociace nemocnic, tento týden mluvila o nejhorším návrhu rozpočtu za 20 let, tak zajímá mě, jestli ta konečná verze je může uspokojit. Děkuji. Ja som na to čiastočne odpovedal, kým príde pán minister, pretože, ako som povedal, tá reakcia bola unáhlená, pretože nevideli všetky dáta, prirodzene hľadali ich v inej kapitole. Ja verím tomu, že po zhliadnutí tohto dokumentu, tak ako sme to teraz vysvetlili, tak tá odpoveď bude diametrálne odlišná, ale nech povie pán minister. A je to také znamená. Potvrdzujem veľmi krátko. Po vysvetlení hlavne teda cien energií a spôsobu teda sanácie prípadných strát, ktoré by tomto vznikli, a samozrejme po diskusii aj na úrovni pána premiéra a zastupcu ministerstva financií a miernych úprav v texte tej hlavnej knihy, kde je teda explicitne napísané, že výdavky, ktoré teda sú v tých rezervách, pôjdu do verejného zdravotného poistenia, tak ich názor, predpokladám, čo mám dneska komunikáciu, bude súhlasný s týmto rozpočtom. Ďakujem. Ja som chcel len doplniť jednu otázku, že to, čo zaznelo pondelok alebo v útorok na tom stretnutí, keď si vypočujete spätne tie postoje, tak bolo napríklad to, že áno, že nie sú tam peniaze na energie. Ale to bolo len o tom, že možno nepadli tie správne otázky na správnych adresátov. A keď sme vysvetlili, že na energie počítame so samostatným balíkom 3,5 miliardy eur, v ktorom sú aj energie pre zdravotné strediska, alebo teda pre ústavnú zdravotnú starostlivosť, alebo jednoducho na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, tak už samozrejme energie boli vyriešené. Takže bolo to len komunikačné nedorozumenie a tak, ako aj hovorí pán premiér, taká unáhlená reakcia, ale po vysvetlení si myslím, že všetko je v poriadku. Ďakujem pekne. Ďakujeme aj my za účasť na tejto tlačovej konferencii. Pekný deň, dovidenia. Ďakujem pekne, dovidenia. Ďakujem, dovidenia.